ďalšieho nového videjku. Tam ďalšieho nového videjku. A dneska si zahrajeme fucking ľudia. Minecraft. Áno, Minecraft. Ešte nemáme 200, ale keď toto dám video, tak už budeme mať asi 200. Samozrejme, vytvoriť nový svet. Teď dáme prežitia, dáme si pokoj, aby sme tam nemali zombikov. Musím sa priznať. Čo ide? Ale bude... Ľudia, my si nájdeme asi jaskyňu. Samozrejme, reklamy pôjde, že? Čo je? Nie, to je open world. Som už mal, keď som bol malý. Koľko som mal, neviem. Ani vôbec nechcem. OK. Čo ti dáva? Tak toto je prekrásne, OK. Ideme ťažiť toto tu. Dáme hlas. OK. Robíme si takto 8 týchto triov, lebo... OK. Že vediem si vykraftiť. Takto 8. Robím si toto. Dám to sem, toto. Robím si kompač. Meč mi nebude veľmi podstatné, lebo nie sú tu zombiky. Som si dal akože pokojnú hru. OK. Lebo viete čo ľudia? Ja robím z tohto dreva si taký barák. Ľudia môcť tam bydliť. Takže musím tam ísť nie taká modrejšia tá tráva, neviem, jak vám to povedať. Ľudia, ja vám nabehne na taký obraz, no také číslo toľko mám odobrateľov. Ľudia, keď prekonáme 200 odobrateľov, teraz máme, pomaly behne, teraz takto. Keď teraz máme, ja neviem, čo máme, ale vybehne sa. A keď bude 200 odobrateľov, zruším 2 videá. A budú idem hneď shorty také. Bo shorty mi úplne pomáhajú, preto som mal. Skoro mám 200 odobrateľov. Alebo do jaskyni môžeme sa zabližiť. Počkaj, hneď tu máme toto, tak to zaberiem. Uhly máme. Ne, budem asi v jaskyni. Zaťažím si toto, aby sme si robili kamenný krumpač. Medzi tu sú hneď uhlia. Sú zombici v nehovo. Keď prekonám level 1, ja som bol nešťastný. OK. 3 uhlie. Aha. Asi teraz nebudete tak veľmi vidieť. Tam si z toho urobím torčky. Reklama. OK, reklama. Tady zmínil. Dobre. Great. Good.
Good. Ah, yes. Okay. Great. Oh my god. Dobre, dobre ide. Good. Oh. Ale kamarát, sa pozeraj toto. Good. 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 У нас скоро 3000. Good. Great. Good. Great. Yum. Great. Block Blast Puzzle Game! Play now! Ty to išlo. Fú. Už poď. Aleluja. Aleluja. Kde 3 minúty to išlo. 3 minúty, taký fucking 3 minúty, hej. Som nechcel toľko veľa čakať. Okay. Ja by som si povedal, že treba vykamený kompač. Ja si idem urobiť kamenný kompač, lebo má to série. Ten graf, ktorý tu bude mať, to si tam. OK, takže ideme na to. OK, cikl, to som vypíšla, už mám tu level 2. Super, super. Ideme, môžeme sa z toho, voda. Cheats. Ja musím dať za cheats, toto je. A stále môžem. Počkať. Čo robím? Kamož, what the fuck. Už nevládzem ľudia. Fuck. Čo mi tu ukazuje? Shut up! Ale vidíte ľudia, vidíte, toto ma fakt veľmi štve. OK. Nevidím. Teraz musím tam skočiť takto.
Aleluja. Bože, ešte 5 minút, skončím s tým video. Rogue Hopper! O, med. Si nechol med. To si nevadí, lebo med nepotrebujem. Reklama. Hello guys. What can I do? Okay, bro. Ooh, yeah. Okay, it's coming. You got bro. Ježiš, máš bleru z toho. Ešte mám slúchadlo na sebe. Je noc. Lampu? Nie, bez toho, z lampu. Kde máme spôsob asi viac? Išla. Nie, necháme to, jak si žije. Vezme si vlastný život. To je také malé esky? A také malé esky musíme. Keď toto dorobíme. Tak. To je drevo. Tak. Samozrejme, že treba mi to osvetliť. Idem si tu robiť to aj keď. Idem urobiť torčky, lebo tak to zoberiem toto, tu nám dám takto, toto. Urobíme torčky 16, to sa nám vyjde. Tak, to bude naše miesto. Také malinké sa mi páči, lebo uhlie potrebujeme najviac. Samozrejme aj diamanty potrebujeme na to, aby sa nám dobre ťažilo, aby sme to mali na rýchlo. Ale snáď takto už máme všetko osvetlené. Hell yeah, guys. Ešte tam nejaké miesto. Aha, to som nevedel, že to je ešte jedno. Tak toho tu nechám, ale prečo to je čestka? Čo? Ja som si na... Zlaté jabko enchantované. A toto sa nám hodí, čo sú tu paučiny také. To sa nám hodí, môžeme si vykraftiť z tohoto. A jak môžeme ísť vonku z tej inventári. Ja sa mi zasekla trošku. A samozrejme zase reklama. No nie reklama, neviem čo to bolo, ani nechcem to vedieť, lebo fakt z toho porazí. To X-ko. Yes. Dobre. A dobre, zabijeme toho zombika. Máme veľa srdiečka. A to iba toľko? Dobre. Čo? Dobre, našli sme, máme level 5. Pekne, my máme level 5. Som šťastný človek na svete. Čo tu robím? Ok, ľudia, ak sa vám páčilo videjko, určite dávajte lajky, aby sme vytiahli 200 dolarov. A ako krásne vám... Am I a cat or are you a cat? Come and play. I am Cat Simulator and let's find out.